Toto tu? Ne, tu je pre toho počítač, vidíš to? Ja hej, áno, on sa rozsvítilo. Áno. A tu si ty, vidíš to? No vidím sa, áno. No to máš parádne more. Na čo ty chceš, ty Myslíš? Ty vole. A toto je tá platforma teraz. Tak to je čierne, neviem či uvidíš. Či to je také čierne, aké si. No a teraz som to zapol tu. No a tu ťa keby vidia. A tuto facha, tuto počkaj. Toto, čo tu máš? Toto? Mikuláša. Aha, aby som ti to daj nabok, prosím ťa Ne, pekne. pohode, tam je Nutella. Aby som ti nejak neublížil s tým, víš, no. Pohode. Mal si Mikuláša? Ja ešte ne. Vôbec? Vôbec ne. Počkaj, vidím. A ty máš aj TikTok? No, mám. Tak ty to potom sleduješ, keď ťa vysíláva, ne? Ja neviem, ja som to ešte nevidel. Ne. A nemal si vôbec Mikuláša? Ne, nemiel Fakt? som, nemiel naozaj. Tak ja ti dám. Mám tu nejakého. Ľúbiš sladké? No, sladké ľúbim, to aj Peťo ľúbi sladké a ja. A dneska má akurát narodeniny, som mu nedal nič chuďákovi. Fakt? Ach, jaj. Dneska mám narodeniny? Môžem ho aj zavolať, keď mi neveríš. Ne, ja ti verím. Už tu píšu ľudia. Čau Vlado, hello Vlado, jak sa máš? Už to ide, ahojte ľudia, zdravím. Zdravím vás, pozdravujem vás TV Čáco, Záhradský šláger. Yes. No ináč ďakujem teda za pozvanie, ďakujem, že mňa pozval vlastne Adam Baran sem teda do štúdia, k nemu na robotnícku v Senici na Záhorí. To nevyprávaj, to nemusíš. No a teda tak som vďačný, že už po dlhej dobe zase došiel teda do štúdia, lebo som byl aj ve štúdiu, víte, pamatáte si, v Šaštíne som byl. Ďakom. My sme najlepší trojka, tam som byl. Ozaj? Áno. To je nejaký potom podcast? Ešte z Trnavy za mnou došli ešte, takže je to na YouTube, víte ľudia, natočené všetko, to už ide, vysílá? Áno, neboj sa, môj vyprávať koľko chceš. No a tak, co by ste v prvom rade teda ode mňa akože teda... Ja sa ťa budem pýtať, ale počkaj, ale fakt si mal Mikuláša? Že vôbec nechodil? Ja ti dáme do Tofife, potom si ho zoberieš, dobre? Dobre. A dám aj Peťovi? No môžeš teda, no. Dobre, dám aj Peťovi. No, ale si máš to málo, tak... Presne na to ide. Áno? Tu dám tebe Peťovi, potom ti to dám pri odchode, dobre? Dobre. Chceš ešte vodu? Stačí za tak, potom ti poviem. Čiže mal si žízeň, dobre, počkaj, idem to odložiť a vrátim sa. Dobre. No. No víš čo ma zaujíma teda, podľa mňa aj niektorých divákov, že koľko máš vlastne rokov? No ja mám teda 49, ale cítim sa na 20, to poviem porad dopredu, hneď. Dvojel. No a, tak čo môžem povedať, no tak pozval si mňa sem, teda ty sám od sebia to chcel. Tomu ver, to je pravda. Takže naozaj to je veľká podsta teda. Pre mňa, Vlado. Áno, že teda aj ode mňa je to podsta, dá sa povedať. No a samozrejme navštevujem teda hokejový štadión Senica. Chodím tam, za Peťu Kocku tam chodím. To opíš, čo to je? Za Peťu Chodúrem. Ten je štáčová, robí tam jak pod rekreačnými službama. Pod, dá sa povedať, Dušanem Manďákem. Pod pánem Dušanem Manďákem. Dá si to Fife, Vladi? Bez slušnosti to povím. Dá si to Fife? Čo? Dá si sladké? Môže byť, Tu je. No, tu počkaj, dám ti na ruku? Áno, môžeš dať aj takto. Ďakujem pekne. Ďakujem. No a tak bych povedal, že proste som začal natáčať to 2018. Ne. Áno, od 2018 som začal natáčať na... Počkaj, môžem ťa prosiť, ale to bolo, že aj na Facebook si začal natáčať? Na Facebooku, áno. No tak na Facebooku som natáčal, tam som akože do včilku sem tam Vladoušák, ale ten profil tam nepoužívam. Ja mám ako prezývku Ušák, akože však to... Fakt, odkedy? Od malička. Ozaj? Že je Ušák? Áno, A to kvôli ušom? Áno, Ne. no pravda, že... No ale to, ja sa za to ako nestydím, ako to... Ne, to vôbec. No, a tak bych to povedal, že
ľudia mňa začali sledovať v tom zmysle, že som natáčal pohádky, záhorácké, české a všelijaké proste humorné. Ozaj, tak si začínal? Áno, tak som začínal takéto rozprávky aj u Peťu na Facebooku. A Peťo sa vždycky smil týmto pohádkam. Vím, že tam byla pohádka, tuším druhá, tretí byla o kozlátkoch a vlkovi to bylo. Ale to bylo trošku smiešne točené a tak, všelijak to bylo. Takže s Peťu sme natáčávali aj niekedy aj do púlnoci. Potom na TikToku 2021 to mi zriadil Dominik Matula, nejaký od 2007 z Humenec. Poznám, však on tež ti TikToky, ne? Ty vole, no tak toto sem teda... Ty ho poznáš? Áno, však on mi zriadil toto. TikTok? Áno, on mi to zriadil. A tak si začal? Tak som začal proste akože vysílávať. No. A povedám, spýtam sa ho teda, co to vlastne spôsobuje ten TikTok, co to vlastne má, jaké oného. Ja som vôbec nevedel, ja som na Facebooku väčšinu a tak. A povedám, a čo to je, jaká zas blbosť nejaká, ne? Ne, že to tam môžeš na tém si aj niečo vyrobiť, aj niečo, aj ľudí, sledovateľu, teda ty máš moc sledovateľu, mi tedy povedal. No tak reku, dobre, tak... Že vraj, že budú aj špatné komentáre, ale že to si nevšímať a to je aj videá krátke točiť môžem, aj proste všetko, co sa dá, no. To je non-stop. Áno. Ale... Máme sledovateľu? Teraz 13. 13. Boje vás, neboj sa. Ale tak ja som teraz začal, vieš, takže... Aj ty sa, čakaj, jak si sa vlastne ty vypracoval potom, že z toho TikToku, že... Jako? Jak si sa vypracoval, keď si začal vnímať, že ťa ľudia začali sledovať a tak? No, kedy som to začal vnímať? No, tak som to vnímal tak, že ľudia pomaly postupem času začali za mnou chodiť tí ľudia. Začali chodiť za mnou do Čáčova. Prvýkrát došli, reku, čo sa toto deje, to jaké sprostosti sa budú diť, alebo kerého vreda, ne? A povedám, však ja nejsem nejaká celebrita, alebo co, a síce mňa majú za celebritu, ale ja sa nepovažujem za celebritu sám. Podľa mňa si legenda, že legenda sa nízka. Ja to robím proste pro ľudí, aj hudbu, však poznáte to ľudia, že hrám aj na klávesoch, aj teda včil sem není dávno dostal reprák od nejakých fanúšikov nemenovaných od Trnavy. Dar? Jak dar? Jak dar sem to dostal, áno. Pred Mikulášem 2 týdne sem to dostal. No, takže... ľudia sú se mnou akože spokojní, dúfam, že sú spokojní a ja som s nima takisto spokojný. Niekedy tam zatrepem nejaké somariny, keď som najdúbaný a tak dál. Keď som najdúbaný, tak zahreším velice moc, strašne. A to ťa zdobí. To ťa zdobí. Áno. No a chcel by som aj odkázať túto cestu našim ožralým Čáčovianom, vyjebaným. No. Hlavne Lukášovi, Pokémonovi, aj ostatným odkazujem. Aj Igorovi, hoci nemá TikTok, on si tam púšťa len ožralcu a tak dál. A toto mňa najvíce jeduje na týchto vyjebaných ožralcoch, toto nenávidím, akože. Dám si štampulu 2, aj teda na Silvestra si dám, nepovím, že ne, ale teda alkohol každý deň ja nepoužívam, to u mňa není. Vôbec? Nechcem sa chváliť, ale alkohol u mňa vôbec nejak není. Že jedine vaječný koniak, to si dám. A nikdy si nemal alkohol? Miel, ako vypil som si, ale potom som to nechal. To mňa, akože ne, že by som akože alkohol úplne odstrkoval, ale vypil som si, koľko razu som si vypil a potom mi bylo zlé vracanie a tak som si povedal, jebem na to. Že si mal vážnu opicu? Áno. Fakt? Miel som už aj ja. No. Takže nepovím, že som nemiel, ale miel som a tak. Dáš si ešte sladkosť? Tak som si niekedy vypil, môže byť ešte jeden, to stačí potom. Dobrý, ne? Áno, dobrý. Páči. Ďakujem. No a ja bych to povedal asi tak, že proste tí ľudia začali za mnou chodívať. Ja som za nimi ako nechodil, tak začali oni chodiť. Ináč do budúcnosti, keď sa dožijem budúceho roku 2026,
tak chcel by som to rozšíriť, tú našu televíziu TV Čáčov, Záhorácky šláger, som dal, tento rok som dal Záhorácky šláger, keď dávam aj ľudovky piesničky, aj 80., 90. hity dávam, moderné piesničky, všetko proste dávam, aj tancujem, spívam a zabávam týmto proste celú túto moju televíziu, televíznych poslucháčov. A prečo, že Záhorácky šláger? Áno, áno. Že jak si to vymyslel? No, tak to mi tak došlo do hlavy, reku, pridaj tam Vlado ešte do toho TV Čáčov ten Záhorácky šláger. A že TV Čáčov, akože televízia Lebo vieme, Čáčov. že Záhorácké rádio máme, to je Skalické rádio. No tak som si povedal, rádio už dávať nebudem, ale dám teda TV Čáčov, Záhorácky šláger. Tak som dal to a ľudia postupem času to nejak začali vnímať a začali za mnou chodiť, aj teda na YouTube mňa natočili z Trnavy dva chalani. Počkaj, to bolo kedy? To bolo teraz niekedy, V ne? Lénce to bylo. A oni došli za tebou, jak ťa skontaktovali? Lebo tebe je Napravdu. ťažké skontaktovať. Ja som ti volal, asi mal fulipnutý telefon. No, lebo je to kvôli soplákom. Kvôli tým deckám, takým 13-14 ročným robia si len srandu. A niekedy volajú normálne, tak jak aj ty svolal normálne, akože, tak to je v pohode. Ale Ty si mi nechcel veriť prvé. No, nechcel som veriť, lebo som si to ovieril telefónem, som si to ovieril u Peťu. Aha. Lebo ja som sa už moc razu sklamal, tak ja si všetko ovierujem, ako. Jak si sa sklamal napríklad tak najviac? No, tak ľudia mi nasľubovali hory doly, aj jedna baba, nebudem ju menovať, mi slúbila, že bude modré z neba. Ale... Teda, jak sa povedal, že budem mieť operáciu zraku a pritom sa to vôbec nepodarilo. Čiže bylo to klamstvo. Že ťa hodila za nos? Áno. Cez leto mi to slúbila, mám tam aj vlastne moderátoru na TikToku. Máš? Áno, na TikToku mám nejakého Tomáša Matušku. Poznáš? Aj ostatní, áno, chodí iba za mnou aj do Čáčova, on otác Kátlovec. Nemyslíš vážne? Áno, Trnava Kátlovce. Takže mám takéhoto človeka, ktorý chodil sem aj po doktoroch očných, do Bratislavy, Karadičová, potom Trnava, samozrejme nejakému Horvátovi. A potom sa to odrazilo od mojho bratranca Rudu Vaška. Ten mi to zaplatil, lebo ten je podnikateľ. Počkaj, čo teraz zaplatil? No, to operáciu šedého zákalu. Ja, takže ty to máš operované už. Ja to mám zoperované, mám tam aj čočky po 160 €, ale to sú tí štandardné, takže vôbec to nic nepomohlo. Na piču to bylo úplne nic. Fakt? Ne, ešte to horšie je, jak to bylo s tým šedým zákalem. Nemyslíš vážne? Áno, myslím to vážne, skutečne, že to bylo... No dobre, a poďme teraz ozrejmiť divákom, že vlastne, že ty... Že ja som sa to pýtal, ale že pre nich, že ty vôbec nevidíš? Alebo vidíš len trošku? Vidím Alebo len- jak by si to objasnil, povedz ty. Vidím len trochu, ty máš niečo bíle, nejaké bíle galo ty máš, alebo co to máš, tepláky. Nemám. Niečo bíleho máš na sebie. Sivé. Co? Sivé mám, tepláky. Áno. Ale bíle nemám. No, Počkaj, taká toto farba to je. keby ti ukážem, toto je čo? Vidíš to? To nevím, co je. Tuto je pre tebu. Ne, to nevím. Tak počkaj. A to toto? To tiež nevím. Nevidíš to vôbec? Nie. Takto pred tebou. Ne, nevím, co to je. Ani vôbec nevidíš? No vidím, niečo sa ukazuje, ale nevím, co to je. A teraz, keď s tým mávam, No, to je ruka. toto je kosatka, Vlado. Jaj, ty vole. Takže to vôbec nevidíš? Ne, ja akože povídam mlhavosť veľká. To mi blokujú tí pigmenty, tá sietnica. Na tej sietnici sú tí pigmenty, sietnica porušená, otrhnutá. No a teda hľadám aj nejakého sponzora, ktorý by mohol pomociť. Chcel by som tí brýle, tí špeciálne. By som chcel. Koľko Lebo stoja? bylo to aj modré 7. nebo to bylo. No a takéto okuliare, aby som sa vyjadril správne, stoja okolo 3,5 až 4 tisíce. To sú tí technologické, Čože? úplne tých nevidiacich, to sú tí brýle sú. Alebo teda operácia, alebo to teda buď jedno, alebo druhé. No, vím, že na tento Slovensku je veľká bída, že, jak sa povedá, že žijeme z ruky do úst, každý mesiac, je to tu veľmi ťažké. Aj z tú našu politiku, však vieme, aké to je, poznáme to tady, na ten Slovensku, jak to všetko prebíha. Aj si bol voliť? No, Nemusíš hovoriť koho, len ti si bol voliť. ja som voliť byl, to nebudem vyprávať koho. Ne, vôbec nehovor, nemusíš. Ale už keď budú voľby, už som povedal, konečná s voľbama, dovidenia. Naozaj? Ne, Nepôjdeš? Ne. Že nastrelí ťa všetci?
Nie, lebo každé prasa, keď dojde k hrantu, tak každé sa musí dobre, jak sa povedá, prvé sa musí nahrať ono. Dobre, Vlado, a teraz mi povedz, že ty keby si politik, tak čo by si spravil jak prvé? Jak to myslíš? Tak keby sa dostaneš moci, že si napríklad jak Fico. Keby sa dostane Fico? No tak samozrejme, dá sa povedať, plat by sem tam jel, určite, ale nebyl by sem taký kokot, jaký on. Víš, nebyl by sem taký obr kokot, jaký on. No, povím to tak, jak je. Nepovím s prepáčením, ale povím tak, že to tak je. No, v prvom rade by som popridával ľudom dôchody všetkým, nielen Čáčove, teda ale na celém Slovensku, by som všetkým popridával. A to ne 15 eur, ale teda dá sa povedať aspoň 150-200 eur by mieli každým rokem tú valorizáciu, keď je tá valorizácia v januári. A 13. dôchody, čo sú v decembri, no tak 13. dôchody by sa dávali každý mesiac. Fakt? Žiadne také, aby to bylo len raz za rok v decembri. Non-stop? Non-stop by to bylo. Tak, jak to je Rakúsko, Nemecko a ostatné európske krajiny. Takže zeberme si to, že ostatné európske krajiny majú to lepší, jak to máme my tady na tento Slovensku. My sme najväčší žebrota, jak sa povedá. My sme žebrota najväčší, co môžeme byť na tento Slovensku. To si myslíš? No, akože, prepáčte sa tak ľudia vyjadrujem, ale sme najväčší žebrota z celej európskej krajiny. Dá sa povedať, z celej Európy. No. Počkaj, Vlado, a bol si v nejakej inej krajine, že okrem Slovenska? Ne. Nebol si nikdy? Ja len tu na Záhorí a tak, no. Na Záhorí? Áno, len tu. To je škoda. A tak, dá sa povedať, no. Takže... Ani keď si bol mladík, si nikde nebol? No, byl som len v Brne, chodil som do Brna navštevovať svoju sestranicu Irenu Kalvodovú. Však tak potom si bol v Česku. Ale tá sa mi jaksi neozýva, ale to som tam byl len malý, keď som byl, víš, taký soplák, jak sa povie, keď som mal to 13, 12 rokov, 10 rokov a tak. Takže to sa nepočíta už, ale už som ju dlho nevidel, tak dávam výzvu aj na moju sestranicu Irenu Kalvodovú, lebo velice rád by som ju chcel vidieť, pokiaľ tu ešte sem, lebo ju som mal najradšej v svojom srdci a ešte by som sa s ňou chcel za života tu, pokiaľ tu žijem, stretnúť. Koľko si ho nevidel? No, starenka umrela v 2012, byla tu na pohrebie a od tej doby som ju videl potom 2013 ešte byla u mňa nejak, alebo 14 a potom už od tej doby absolútne vôbec. Nevidel si ju? Ne. Chcel by som ju velice rád vidieť, velice rád si s ňou niekde ísť sednúť alebo takto pokecať, ale ešte vôbec sa mi neozvala. Ozvala sa mi raz na Messenger Radovi Chodúrovi z Čáčova a povedala, že dojde cez leto. To je nejaké 3-4 roky dozadu. No ale nedošla vôbec. Nedošla. Takže... Ani ti nezavolá, ani nič proste, že... Nič, sklamal som sa z toho, akože. Som z toho taký sklamaný. A ona je v tvojom veku? Alebo... Ona je v mojom veku, presne tak. Ona je tak okolo 45-46. No. Dobre, takže ty máš, ešte sme ťa, že koľko máš vlastne rokov? 49. No už v januári 23. budem mať 50, keď sa dožijem. Aj spravíš nejakú oslavu? No to nevím, chcel by som akože pozvať normálnych kamarádov, normálnych ľudí by som chcel pozvať. Pokiaľ mi to vlastne finančné prostriedky dovolá, tak by som chcel niečo urobiť, ale ešte o tom nerozmýšľam. Pokiaľ ešte to nechcem plánovať dopredu, lebo keď sa robia plány dopredu, tak niekedy sa to dokáže pokaziť. Tomu ver, to zažívam aj ja. Že keď si niečo naplánujem a potom sa na to vážne teším a potom sa to vždy pokazí. Máš to tak aj ty? A ja to tak mám, presne. Nemám to rád. Ne. No dobre, takže spravíš oslavu, áno? Uvidím, jak sa to dá, nesľubujem, akože to nesľubujem, ale keď sa podarí, tak áno. Čaká, ty by si tam mohol aj spievať potom, ne? Však sám. Tak samozrejme oslávenec by nemiel, ako no, ale... Ja aj to je pravda, to som nevedel, prepáč. No ale nie, o to pokoj, však zaspívať by som si ako mohol, ale tak tí, ktorí by to chceli pro mňa urobiť, tak bych to urobil rád. No a chcel by som sa dostať ešte v 50-ke na Hrašné. Fakt? Ale kokot! No. Na Hrašné? Áno, na Hrašné by som sa chcel dostať, to je moja služba. Si teda zaprcať, jak sa hovorí, boty od blata. Na Hrašné, Vlado? Áno. A tam si v živote nebol? Nie. Tak ale... Na privátoch v Senici, áno, ale na Hrašné to nebyl. Tak ja ťa môžem zabrať niekedy, keby chceš.
Na 50 ťa máme zobrať. Tak uvidíme, jak sa všetko vyvinie situácia, no. Chcel by si? No však Ja by som pravda. ich to splnil, keby chceš. Určite áno. Kedy to máš narodeniny? 23. januára. Čak to je za chvíľku. No, tak tento mesiac to prebiehne jak voda, samozrejme. Vánoce, Silvestra, Nový rok a už je to potom tady, jak sa povie, no. Dorašné, a myslíš, tam sú pekné gáďovky? Tak sú, však byl tam, môžem prezraziť, aby sa nenahneval, Nemusíš menovať, nemusíš vôbec menovať. byl tam jeden kamarát Štáčova, ten tam už byl. No slúbil mi, že ma tam zeberie, ale proste mi ho ojebal, kokot jeden. Je to on, však víš, kedy to je. Už môžeš si domysleť. Domyslím si, Ale jasne. akože povedal, pôjde se mnou a nebylo z toho nic potom, no, takže išiel sám. Takže to je taký tvoj sen, že na 50 ísť do Hrašného. Áno, áno. Aspoň na tú hodinu a púl, alebo na 2 hodiny. Na hodinku a pol toľko vydržíš? No, však tak nejak, no. Že vácej kol? Tak chcel by som aj vyhrať na Eurojackpot, ale sa to nedarí. Koľko podávaš? No, ja už to podávam, velice dlho to podávam, ja už to podávam aj 5-6 rokov to dávam a Fakt? nechytáme nic, ako chytáme len halére, aj Peťo to podáva, a ja to podávam, ale to len halére, to je všetko. To je, aj tam je špekulácia, proste dá sa povedať, víš. Myslíš? Aj v tém je špekulácia, no. Tak, Že v čom? no, v tej lotérii. No však ja viem, ale že jak myslíš, že jak klamú, alebo čo robia? Že prečo to nevychádza? No tak podľa mňa to majú tak zeštelované, ako no. Nevím to vysvetliť tak, jak bych miel, no. Majú to dobre vymyslené, no. Tak ale môže sa stať, že vyhráš, ne? Tak môže sa stať, toto pokoj by sa mohlo stať. Jak sa povedá, kto nevsádza, tak nech ani nečaká výhru. Poviem to aj tady ľuďom, keď vsádzate, či už dávate loto 535, alebo výplatu, chodí pondelí, každý pondelí chodí výplata, na STV1 to chodí, na Markízi to chodí, na Jojke to chodí, Joj Plus to chodí. Takže bych sem dal takú inšpiráciu. Kto nepodáva, nech nečeká výhru ani prohru. Ale kto už podá, tak už môže čekať buď výhru, alebo prehru. Či už to podá aj hokej. Hokej je tak, jak môj kamarát Peťo podáva. Podáva? Hokej, Kocka podáva? Áno, podáva. Aj však niekedy niečo vyhral, nejakú tú částku vyhral. Ale ja týto hokeje nemôžem podávať, pretože ja sa tomu nerozumím. Ja to nevím dávať. Ako. Dal mi to, Peťo mi to dal raz, alebo dvakrát mi to dal. Ale on mi to vždycky ohlásil, že nebylo nič, žiadna výhra. Tak to... Ja týmto mužstvám ako nerozumím, týmto hokejovým, fotbalovým. Chodím to natáčať, aj fotbal chodím natáčať do Čáčova cez leto, keď je sezóna. Chodím aj fotbal, lebo fanúšici, televízni diváci rádi sledujú aj fotbal počas letnej, teda dá sa povedať jarnej sezóny až do jesene. Tak aj tento rok som chodíval natáčať do Čáčova fotbal, s Peťu sem išiel, alebo s chlapcama, soplákama sem išiel a tak, takže ľudia rádi sledujú aj teda takéto sportové aktivity. Rádi. Ale tu máme ešte nejaké otázky, lebo tu sú ľudia, akože oni sa, že jak si došiel ku mne, sa pýtajú. No tak mňa dovezol tento kamarát, ktorý to teda ode mňa požadoval, tak som požiadavku prijal a teda som došiel na návštevu k nemu. A cesta bola hladká, že? Cesta byla hladká, parádna. Dúfam, že aj na spátky bude hladká. Čiže ešte zastavíme pre tie cigarety, ne? No. Jaké fajčíš cigarety? Ja vesky dúhe, ľahké. To je koľko stojí teraz cigarety? 5,50 stoja. Fakt, dosť, že? Áno, 5,50 stoja. Koľko stáli tak pred 10 rokmi? Pred koľkátýma? Neviem, 10 rokov, 15 dozadu? No, tak to stáli tak 2 eurá, euro 50 a tak. Nemyslíš vážne? Áno, určite. Áno. Euro 50? Euro 50, Môže byť pravda. A tak sa to zvíhalo, také to bylo. Proste byli laciné cigaretle tedy. Lebo aj 2009, keď začínali eurá, tak už sa všetko zvíhalo, už to išlo hore všetko proste, títo ceny. Ale keď byli slovenské penáze, na slovenské penáze povím, tak to nebude nikedy. Pretože slovenské, keď byli aj 5000 Štefáni, keď byl, to byli peníze jednotka, dá sa povedať. Fakt? To... Že ti ľúbili? Ne, že sa mi ľúbili, ale proste bylo lacinší, za 100 korún, keď kúpil cigaretle, kúpil si sa jedení, všetko smiel a včil kúpiš za 5,50 cigaretle a to máš 160 korún, dá sa povedať. Dosť, že? To je 160 korún. A má to význam fajčiť ešte? No tak keď
budú stáť už, dajme tomu 10 eur cigaretle. Jak sa vypráva teda na tento Slovensku, že pôjdu ceny hore, aj plyn, elektrika, všetko pôjde hore ako títo, jak sa to povie, energie, všetko pôjde hore. No, takže to bude dosť ťažké, to bude, dá sa povedať. To bude ašamalaha, dá sa povedať. No. A ty kde bývaš teda v Čáčove, ty bývaš sám, alebo? Na Bahenskej ja bývam. Ja bývam na Bahenskej ulici, v Čáčovi, ako medzi teda Bílým a sem ešte, akože a vzadu je potom už rómska osada, alebo teda cigánska osada, ja tomu vyprávam väčšinu cigán. Kto vymyslel Rómove, tak to byl nejaký prepáčený obrkoko to byl. Prečo? Sme furt cigáni budeme furt, jak sa povie. Stále budeme cigáni. A ty si cigáň, áno? Áno, furt sme cigáni, áno, furt. Nehambím sa za svoju identitu, priznávam svoju identitu aj pre televíznyma divákama, aj pre tebu, aj sám pre sebu. Si mi to nevadí, ja nesom racista. Proste, ja vím, ja chápem. Ale proste sme cigáni, no. Tak dá sa povedať, sme cigáni. Ale lepšie sa cítim, poviem pravdu, lepšie sa cítim medzi bílima. Ozaj? Pretože bíli, s bílima si vícej rozumím, jak s našima cigáňama. Kvôli čomu? No, pretože som to zistil som to cez Peťu, môjho kamaráda. Akože kocku, áno. keď si s ním dobre pokecať a tak. Áno. Aj ľudovky, keď sú v Čáčove, keď je mája, alebo takto, tak vícej si rozumím s gáďama, jaká je s našimi cigáňama. Lebo naši cigáni proste, prepáčte, že to tak povím, musím to tak povedať, pretože sa mi to nelúbí, sú zaostalí. Ozaj, fakt. Velice zaostali tam dojde 5. hodina, ak tiu príklad cez zimu, dojde 5. hodina a už sú zalezení vnútri. A čo by mali robiť podľa teba? Jak? Čo by mali robiť? No tak ja si myslím, že teda baviť sa normálne, ako povyprávať, zavolať si jeden druhého do baráku, na kávu, pokecať a tak dál. Ale oni hľadá len do televízoru a potom idú drímať. Samozrejme aj pracujú naši cigáni, sú zase pracovití, to môžem povedať, že sú pracovití. Aj domy majú postavené pekné, všetko majú pekné porobené u nás teda v Čáčovie, aj v Senica, chovajú sa slušne zase niekedy tí cigáni, u nás sú teda ako, to môžem povedať klobúk dole, ale niekde inde, príklad poviem na Slovensku, jak máme, dajme tomu Košice, Luník 9, tak to je katastrofálne, to je strašné niečo. Tam keby dojdeš bývať, tam by to nesadlo asi, čo? Nie, to by chotá tu tekel preč. A to už sú takí iní cigáni, ne? To už sú inačí, to už není naša sorta. A oni tam fetujú aj toulen, to vieš čo je, ne? Áno, vím, aj možno, že aj niekedy aj drogujú snáď, alebo čo, ja nevím, ale... Ty si mal niekedy drogy? Čo? Ty si mal niekedy drogy? Nie, to ja nepoužívam, nikedy v živote. V živote ne. A opýtam sa tebia, či áno. Ja? Ne. Ne? Vážne? Záleží, čo je droga. No dajme tomu, ten kokain. To som nemal. Nie. V živote ani koleso, ani heroín. Nie, nic teda takého. Tak to je všetká čest, to je dobre. Takže odkazujem aj takýmto mladým chlapcom, pekným, odkazujem skutečne, aby sa držali, aby nefetovali, nepili, nepoužívali žiadne drogové látky, žiadne takéto návykové látky, pretože to si tí ľudia, mladí si škodá v dnešnej dobe sami sebe. Sami sebe si škodá. A odkazujem, aby to nikdy nechytali ani do ruky, aby sa nikdy nestýkali s takýma ľuďma, ktorí dávajú negativitu s týmto, že ponúkajú drogy, fetovanie a takéto. Takže sa držte toho. A keď by vám niekto mladým ponúkal fetovanie, drogovanie alebo takéto niečo, nejaké drogy, ohláste to na políciu alebo na akýkoľvek policajný zbor. Alebo Senica, tebe. Alebo Barde. No, tak ja policajt nesem akože, ale samozrejme dávam niekedy takéto témy, že sú tam témy o tomto, že upozorňujem ľudí aj starších, aby si väčšinu dávali včera aj na Vánoce pozor, keď chodia po tých obchodných centrách, aby dávali pozor na takýchto kapsárov, zlodejú, ktorí dokážu okradnúť, či hlavne pred Vánocama, zoberú peňaženku alebo takto, takže dávajte si ľudia na to veľké bacha a peníze miejte niekde takto napredu, niekde keď máte nejakú kapsičku alebo co, nikedy to vzadu nemiejte alebo takto, že by ste to nejak si odložili peňaženku niekde na stôl alebo takéto, takže to na to veľké bacha. Vlado, a ja sa chcem teraz opýtať, že ja keď som pozeral tvoje videá, či ja ťa vidujem už tak dlhšie, tak ty si mal aj problém, že tu si sa dusil alebo niečo, ne? Že si tak ťažko dýchal.
No, to som po operácii už 4 roky, tiež v Ružinovej som byl. A vtedy si dával, že či to toto zajtra vidíte, toto neumrem. môžem ukázať. Toto je celé operované. Peťovi Kockovi ďakujem a Radovi Kockovi, jeho bratrovi, veľmi pekne z celého srdca ďakujem. Už som ďakoval moc raz, ale ďakujem Tadito, že mňa tam povozili po doktoroch po Senici. Naši mňa potom povozili do Bratislavy, nejakému Robertovi Králičkovi, doktorovi, operátorovi. Takže byl som spokojný aj s pánem doktorem Robertem Králičkem, ktorý mi operoval v Bratislave v Ružinovej. Som spokojný do Včilku. Na Kramároch? Ne, Ružinová. Ružinov, dá sa Čiže povedať. tam sú Kramáre, ne? No. Ne, prepáč. Ružinov je ďalej. Chápem. No však ja chápem. Ružinov je ďalej. No ale tak som spokojný aj so sestričkama, ale jedna sestrička tam byla taká kurva flandra vyjebaná. Ale? Maďarská kurva, to byla. Niekde Galanta, lebo tam však to sú Maďari. No a tá povedala, nefajčite, lebo vypíšeme papiere a pôjdete okamžite odtiaľto domov. A čo si jej povedal? No, pred operáciu, ako víš. No, ja som mi povedal, no počúvajte, ja som si zapálil 2 cigaretle a ja som na to zvyknutý, už na to nemám s tým nič spoločného. Tak držala hubu a povedala, a teraz vás pôjdem, tak ma holila pred operáciu, štvrtek som byl operovaný, v stredu mňa pripravili, to mi takto ako holili, víš toto. 4 roky dozadu? Áno. Takže po 4 roky som už po operácii, všetko jak patrí. A potom, jak to prebiehalo? Beriem na to ako včilu. Fakt? Chodím nejaké pani Tatarkovej, Lucii v Senici. No a tá mňa tam ako odporučila, ale prvá byla doktorka nejaká Mihálová z Senice. Tá mňa zachránila tým, že volala pani doktorke Tatarkovej, jak sú hasiči, tu v Senici, lebo nemohol som fúknuť do toho prístroja, lebo to chrčání bylo to všetko, jak to ty povedal, bylo to tak, nemohol som, tak volala pani doktorke Tatarkovej, okamžite som tam išiel, ešte ten deň, Radu a Späťu, som tam išiel, došiel som tam, áno, zistila toto, s týmto, takto, toto, operácia šikovno, lebo sa môžete zadusiť. Už ja som mal také hrče, také... Ja viem, ty si tam teď hovoril, že nech mi amen tma, alebo jak si to povedal v tom videu? Áno. Pamätáš si to? Áno, ešte aj po operácii som proste trošku tak zachrčával, ale dalo sa to dohromady. Ale po tej operácii som nemohol ani kýchnúť, ani nic, keď som kýchel, to taká bolesť to byla, že to neprejem nikom, to byla ozaj silná. Koľko to trvalo? No, trvalo to tak aj 2 mesiace, 3, než sa to všetko uvoľnilo, tá trubica, lebo ja mám tú trubicu zúženú, ako tu po tej operácii, tú dýchací trubicu mám, priedušnú trubicu mám akože zúženú. Takže aj po operácii som jel problémy s dýchaním, koľko rázu som musel utekať, stať z postele ven, napiť sa vodu, musel som sa napiť v kúpelke vodu a ven utekať, zapáliť si, dať si tianeptín, lebo potom som začal brať aj tianeptín od pani doktorky Sečovej, lebo ja sa lečím aj na psychiku. Fakt? Áno, u pani doktorky Sečovej, neviem, či ju poznáš. Nepoznám. No, takže to dýchanie mi robilo velice zle, ale už čileky, už to nemám, dlhší dobu, už sa to nejak... A jak to vzniklo vlastne? Margit, čau. Jak? Že jak to vzniklo? Že že si sa tak, neviem jak to mám, čo si to mal, že si... To dýchanie? Áno. No tak proste tá trubica to robí, tá je zúžená. A jak to začalo, že proste, jak si to začal vnímať, že ti to tak robí zle? No, jak som to začal vnímať, no tak to došlo tak samé od seba, tak samé, ani to neviem tak povedať, jak bych miel to povedať, ale no, keď som byl pred operáciu, tak som chrčal na vracání, napínalo mňa, strašne, to bylo velice zlé, ale potom, už keď som byl po tej operácii, ešte v nemocnici bylo dobre. Do tej doby som bral aj Citalet, akože som bral Citalet, na psychiku som bral. A už po operácii, keď som ho začal brať ten Citalet, tak to všetko som mu trepalo. Peťo ti môže povedať, Kocka ti to aj osobne poví tam, ti to poví na štadióne, keď budeš hrať hokej alebo budeš trénovať, ti to môže všetko povedať on, co toto všetko robilo. Počkaj, ale... Úplne to tak som mu trepalo od hlavy až po paty, potom som išiel Sečovej. A Sečová povedala, ja vám zmením títo lieky, tento Citalet vám zmením na tianeptín 12,5. Jak som začal brať tianeptín, od tej doby mám pokoj, síce ešte mňa to chytá niekedy, že mňa to trepe, ako niekedy mňa to chycí, ale už to takém veľkém to není už, ako jak to bylo vtedy.
Takže teraz už je všetko v pohode, že sa cítiš fajn. Je v pohode okrem zraku. No. To je škoda, čo? No, však to je, že nevidím ho poradne ani sebia, keď sa idem holiť do zrkadla, ani sebia poradne nevidím. Nie. Vidím, ale len tak. Aj ľudí, keď vidím, len oblize vidím a tak. Čiže chcel by som rád vidieť do tvári aj chlapcom, aj divčencom. A není mi to dovolené, blokuje to všetko. No počkaj, Valdo, teraz mám pre teba ďalšiu tému nachystanú. No. Že bol za tebou René Randy. René Randy, áno. Tak to by som rád počul, že keby, počkaj po trošku bližšie, lebo tu je mikrofón, tak sa trošku prisúňa keby, môžeš, tak, to je. Dobre, už sem. Dobre, výborne. Dobre, no takže bych to povedal tak, že René Randy došiel za mnou pred 2 rokami, nejak 3, tuším, tak áno. No a on povedal, že teda mňa zebere do Bratislavy, teda ako na vyšetrení, ale to mňa zebral do optiky v Bratislave, niekde, neviem jaká ulica, to si už nepamätám. Ale on sa aj natáčal, že došiel pre ťa vlastne, ne? A on ťa zobral do Bratislavy vlastne. Áno, a zebral mňa aj do oného, jak sa to volá, Bóry, Bratislava Bóry. Tam mňa zebral a v Bóry, Bratislave tam mi kúpil nejakú bundu, nejaké botasky mi kúpil. To ne. Áno, Peťo si tiež nejaké tričko vybral. Kocka tam bol tiež? Áno, on išiel tiež s nama. Vtedy, povedám, vydaj Peťo, lebo on je môj hlavná ruka je on, moja, akože pravá ruka je moja. On. Tak to ti dosť pomáha potom, že? Áno, ja ho mám velice moc rád a proste, ja som mu aj povedal, Peťo, keď aj mamu stracil, otca máš, a koľko razu má tiež také myšlienky blbé, že keď má niekedy vypité, trepe také, že toto, hento, lebo jemu sa proste bratr objesil a toto je všetko ve mne. Niekedy má on také myšlienky a som povedal, Peťo, ja musím prvý umrieť, až potom umrieš ty, až potom ja tebe povolám. Ja musím umrieť prvý, až potom pôjde za mnou ty, ja ťa musím povolať. Takže teraz sa bavíme o Kockovi, akože o tom tvojom kamošovi, áno, dobre, ale poďme k tomu Randymu, že jak to celé bolo. No však to som len lebo ty si potom aj nakladal celkom, ne? Jako? Že ty si potom aj nadával, ne? Nadával som proto, lebo mi slúbil, že mňa zebere do Zlína na operáciu s tým šedým zákalem. Mi to sľuboval a proste si urobil na mňa len reklamu. Urobil si reklamu a získal si proste na mne sledovateľnosť si na mne získal. Takže jako ja som už odpustil, nemám proti nemu nic, ale už takýmto ľuďma by som nechcel absolútne do budúcnosti žiadnu spoluprácu. Ne. A on si potom k tomu aj nejak vyjadril, že vlastne, že prečo to nedopadlo, alebo tak, že prečo ťa nezabral do toho Zlína? No, on mňa chcel zebrať, ale ja som potom nadával, on mňa chcel zebrať 2 mesiace, 3 mesiace mňa tahal za nos proste, jak malé decko. A furt stále nic, tak mne to najedovalo, dával som potom krátke videa, aj na Facebooku som dával, že je taký a toto aj som nadával a tak dále, takže potom sa to dozvedela už od tej doby nic, už. A on ti na to aj napísal potom, že keď si natáčal tie videá na neho, tak lebo ty sa na neho dosť nadával, ne, vtedy? Nadával som dosť, aj napísal, áno, akože niekto to prečítal mi, a takže nič z toho nebylo potom. Potom to bratranec spravil, že teda do toho Zlína, do Českej republiky som išiel. No a tam teda mi povedala doktorka, pane Bach, nedá sa to operovať, pretože vy máte tam šedý zákal a máte aj pigmenty, ale keď vám šedý zákal odstránime, pigmenty vám budú stále blokovať vašu zrakovú systemáciu. Že nebudete moci, budete to mať ešte horšie. Ale ja som na to naráhal u pani doktorky tam vlastne ve Zlíne a povedám, riskneme to, pani doktorka, ani vy, keď sa aj pani doktorka, neurazte sa, keď ste doktorka, ale nemusíte to na 100% vedieť, tak ja to risknem. Ona povedala, dobre, idete na svoje vlastné riziko. Povedám, ja už nemám co straciť, keď sú pigmenty, buď to bude horšie, alebo to bude lepší. Takže mňa operovali v auguste 23. na ľavé oko a na pravé oko mňa operovali v septembri. No, tam mi dali čočky, hento, toto, kapky, jedno s druhým. No ale vidíš to, už je to rok po operácii a není nic. Není to zlepšené. Všetko sa deje pre niečo, vieš. Čak. Nemôžeš to zdať. No však, niekedy si poviem, kebych už aj umrel,
Niekedy mám aj také myšlenky, a ja sám mám myšlenky, že mám také myšlenky niekedy, mám. Vlado, a keď aj na TikToku vysílávam. Ja viniček, ja som to videl, a tak vieš, čo by ostatní dali napríklad za tvoj život? Vieš, čo sa napríklad stalo? Ja hrávam hokej a taký mladý chalan išiel na aute a nabúral a teraz skončil v kome, vidíš? A on mi napríklad chcel žiť, nie? Že proste musíš to podľa mňa že viacej vážiť, aj keď máš taký, ja nehovorím, že máš zlý život, ale tak podľa teba, čo hovoríš, tak ty si myslíš, že máš zlý život, ale tak musí to podľa mňa že vážiť, vieš. Tak je mi to ľúto, akože na toho chlapca malého, áno, to je pravda, sú to deti, majú budúcnosť v rukách oni, jak sa povie, ale je mi to úprimne ľúto, vyjadrím, že je mi to ľúto a nuž tak sú na tém horší ľudia, ktorí, dá sa povedať, ktorí ležá, musá sa o nich starať, niekde kde sú zariadení, v nejakých zariadeniach, kde sú, musá sa o nich lekári starať a tak ďalej, alebo domácnosti sa o nich starajú, víš, a tak. Takže je to dosť ťažké pro takých ľudí. Ja aspoň môžem teda chodiť, môžem sa pohybovať, môžem si zaspívať, zatancovať, môžem sa stretávať s fanúšikama a podobne, to je pravda. Len zrak je tiež potrebný, no. Však jasné, ja to to. chápem, no, že to je na hovno. Takže tam by, ešte by tá šanca možno, že byla s týma brýlama. Alebo keby tá operácia byla možno, že niekde v Amerike, možno niekde, tam to možno robia, tam to vie zarobiť. Len to už je dosť drahé, to sú drahé náklady. To už máš, dajme tému, Letenka, letať, toto, jedno s druhým, no to by mohlo stáť aj do 100 000 eur. myslíš? Taký, možno meň, možno víc, to teda nevím určite 100%, ale tých plus minus 70 do 100 000 eur by to bylo. To je veľký peniaz, čo? No to je veľký peniaz, to je... Čiže takého sponzora hledám, ale taký sponzor sa ťažko nájde. Ale na tieto brýle si myslím, že by sa mohol nájsť do tých 3,5 000 do 4 000 eur. Ja si myslím, že to není veľká položka. Je to dosť veľká položka na tento Slovensku, je to veľká položka, ale není to taká položka, jak dajme tomu tých 70-100 000 eur. Ale ja ťa zoberiem toho hračného, dobre? To sme to... No však to budem rád, no to akože, no tak... Ja to nežádám ako od tebia. Ne, ja to chcem splniť. Nejak to nežádám, ale byl bych rád, no, keby aspoň tak nejak, že takúto formu. Ale skôr by som byl rád za tí brýle, poviem ti pravdu, že skôr by som, keby sa našiel nejaký sponzor, a to nenarážam na teba, aby si to nemyslel. Vlado, ja keby mám love, áno, keby sa našiel sponzor, tak ti aj kúpim okuláre. Keby sa našiel sponzor. Ja to povedám tady televíznym divákom, keby sa našiel sponzor, prosím za to. Mám tam aj iba na TikToku mám, je to zaviesené na krátkem videu, kedy by ste mohli na to prispieť, alebo to kúpte to, aby ste mi verili, keď na to máte niekedy, kedy nemáte, netreba, ale kedy na to máte, kedy ste pri tých peniazoch, kedy ste trošku taký bohatý, jak sa poví, tak takí ľudia, ja verím tomu, že by mu to nemohlo takému bohatému uškodiť nejakých 3-4 tisíc eur na takéto brýle, ktoré by mi uľahčili môj osobný aj verejný život. No, takže tak. Ale čo som sa zabudol som. Nechcem byť ako chantivý. Ja aj, že už niekto aj poslal ten IBAN, čo si, lebo si dával na Facebook IBAN, ne? Áno, na TikTok. A už ťa niekto aj poslal peniaze, alebo? Už aj niekto sem tam niečo akože poslal na tie cigarety, alebo na takéto, no tak to je na také drobnosti, dá sa povedať, no. Že si niečo aj kúpim, možno nejaké oblečenie alebo nejaké potrebné niečo do TikTok, nejaké káble na mikrofón alebo takovéto vieš. Dá si ešte sladkosť? Môže byť. Páči. Môže byť. No a teda, a aké si mal ešte také, že došiel za tebou taký ešte známy, že dočačoval, tak videl? Ten MS, alebo jak sa to volá? Rytmus, ale ešte jeden. Rytmus byl za mňu, ale ten mi dal len 10 eur. Nemyslíš vážne? Áno. Ne. Ten sa len odfotil, to bylo tam pri ten kosteli, kde majú tú... Čiže on sa natáčal. Natočil, dal mi 10 eur, takto do kapse mi dal. No a potom išiel preč, no. Dal ti 10 eur? Len 10 eur. Čo ti jebe? Tak ja som na cigaretu nemiel, tak... Tak ja som potom lepší jak Rytmus. No tak ty si lepší 100%, to áno. Tak ako byl som aj ten Šaštín, aj tam mi dali nejakú tú korunu na ten štúdiu sem byl, aj tam mi niečo dali. Ja som nepýtal, oni dali sami od seba, akože nepýtal som, oni dali sami od seba. Ale proste som sa, nie že sklamal v Šaštín, to som sa vôbec nesklamal, ale na ľudoch som sa sklamal, tak proto vyprávam
že už do budúcnosti sa využívať nedám. Vždycky, keď budú ste niekto hrať, aj muziku alebo takto, hrajem aj oslavy, narodeniny, hrajem, všetko hrám. Kto by si mňa chcel zavolať, buď teda zálohu berem na IBAN, berem okolo 300 €. Koľko? 300 € berem. Dosť. Ináč muzikánci berú až, cigáni niekedy berú až 1000 €, 1500 € berú. Za Takže akciu? ja berem len 300 €. Či už je to hodina, nehodina, 300 € berem, plus 150 € teda dá sa povedať na Ešte IBAN si a dáš? tak ďalej. Vládo, ešte si dáš? To Čo? môžeš cukrík. Môže byť. No. No a poviem pravdu, že už som to vyprával, ja sa za to nehambím. Neviem, či ste aj ty počul na TikToku, alebo jak co. Ale poviem pravdu, že som orientovaný aj obojživelník sem. Ale koľko? Áno, som obojživelník. Ozaj? To ľudia to viedia na TikToku, takže to neskrývam ja. Že si bisexuál? Áno, čiže som obojživelník, áno. Buď do budúcnosti, buď aby to byl on, alebo ona, aby to byla. Takže, aby som byl šťastný, keď už aj zrakmiť nebudem, ale aby som niekoho pri sebe miel. O tom ide. Lebo ja som mu stratil moc a mne to je úplne fuk, či to bude chlap alebo baba. Dobre, ale teraz by som prešiel k tomuto, že o tých vzťahoch a tak, Ako dúfam, že sa na to neurazil. Že Vládom je to takto. úplne, no ja to neriešim vôbec. Aha. Ja nesúdim človeka podľa toho, jak je orientovaný. Áno. Iba keď mi tlačí nejaké názory a tak politické, vieš, že... Áno. Ale takto, keď mi to povieš úprimne, tak mi to vôbec nevadí, ale... Tak ty si mal, že, lebo na TikToku vždycky hovorí, že aj sa vyjadruješ na ženy a tak, že ťa veľakrát sklamali a tak kvôli čomu si myslíš, že to je, že si sa veľakrát sklamal v tej láske, ne? Tak som to cítil z teba, že No taký kvôli čemu si... to je? No je to kvôli tomu, že miel som prvú frajírku, nejakú Zuzanu Smielovú, Nejakú... Palárikovej, Koľko si mal rokov? pri Korune, to som byl okolo 21-22 rokov. No a ja som byl tak zamilovaný prvýkrát a žárlil som na ňu, aj som mu vypleskal koľko razu a tak dál. Akože vytrtkal? Ne, vybil som ju ako. Aha. Nie, že vybil som ju ako, Prepač, že by som jasné, mu dokopal, alebo tak, ale som ju iba vypleskal. Aj som mi brýle zlomil, Ozaj? dioptrie. A to som musel zmamujiť potom na úrad a musel som zaplatiť 1000 korún za tú škodu. A to si vtedy ešte videl? No áno, áno. Lebo ve vchode som mu nachytal s druhým chlapem. Nemyslíš vážne? Chodil som s ňou nejaké 3 mesiace, potom začal s ňou chodiť nejaký cigáň Vlado Bartal. Vlado Bartal s ňou začal chodiť, ten jej natrískal decka. Koľko? No ja neviem, ale tá už má aj 3-4 deci. Už aj dospielú dceru má, ktorá robila chvíľu, jak máš voličstvo na križovatke. Tam taký bar nejaký je, nejaký podnik. Takže vyprávali, že je to moja dcéra, ale Nemyslíš ja si vážne? myslím, že to asi nezhoduje sa to, určite sa to nezhoduje, lebo ja už rok potom som s ňou nebyl vôbec v kontakte. Takže Takže to bola tvoja prvá frajerka? áno, A koľko si mal vtedy rokov? 21-22. Tak to si bol mladé uško, Plus ešte, čo? minus, ako no. No dobré, a potom došlo čo? Tak potom došlo to, že ešte sa mi jedna ponúkla okolo 40-ročná ze Štepanova, ale tá nemala napredu zuby. tá byla taká bezubá trochu, dá sa povedať. Tak a to bola dobrá fajka potom, ne? Ale to bylo len tak ako jednorázovka, dá sa povedať. Ako je kamoška s výhodami. No. V modernej terminológii teraz, ako to používajú. No a takže ona mňa chcela, aj si vymyslela, že je ode mňa tehotná, to kamu Kóri povedala, akože. Však ale každá bola z tehotná, oni sú jebnuté tí ženy, že? Áno, áno. Píči. No, kamu Kóri povedala, že je tehotná, to mňa chytala. Ja povedal, ne, ty nejsi tehotná, ale ja ťa nechcem, pretože nejsi môj typ a chcela si to, tak to bylo jednorázovo, ako. Tak som povedal. No. Takže to bola tvoja posledná? Áno. No dobré, a teraz si predstav, že je do toho rašného, že sa vždy do tej situácie, že tam dojdeš, nejaká si ťa pekne zobere, vysprchuje a potom čo, ak by si na to išiel? Že čo by si, akože, že by si len že vymaroval, že sádo maso, alebo by si bol aj taký, že prítulný, že by si s ňou pokecal? Tak aj
keď sa to je teda aj zajebať. Aj zajebať, no tak to. Však jasne, len ja sa pýtam, že keby že tam dojdeš, jak si to predstavuješ, jak to tam funguje, lebo ja som tiež nebol v kurvinci nikdy. Teda bordeli, pardon. Aha. No, tak to Neviem ti volá. mám zvihnúť? Kľudne. Môžem zvihnúť? Jasné. To je nejaký Tomáš Matuška. To je ten moderátor. Takže vás tým zeznámime cez televíziu. Ak môžem teda. Jasné. Haló? Počkaj, pustíš mi reproduktor? Jasné. No? Ja už ti dám, nastačaš? Áno, už som tady u toho kamaráda, tady to u toho Peťového spolužáka. Jaj. No takže sem tady to vyprávam ten rozhovor. Aký to je program toto, jak sa to volá? Kik. Tik? K-I-K. A nech si dá Barry de Mamba. A to je live. Aha, to je like, akože to je Live. živé vysielanie. Áno. Takže ja som mu to vyprával, že pôjdem natáčať, to je pán moderátor náš na TikToku toto. Tomáš Matuška, je to pán moderátor a s ním som už teda 4 roky a to je on, som ja vozil po doktora, tak môže po telefóne povedať, že jak to všetko prebíhalo ohľade mojho zraku, takže nech sa páči, môžeš aj ty niečo dodať, nech sa páči. Áno, však teda, poďme po tých okolo behaní. Tak, a čo mám povedať, ja neviem. Takže byli sme na Karadičovej, aj v Zlíne byl som na to prečištení, aj na prečištení som byl Čoček, v Zlíne minulý rok. Vlastne tento rok, v januári to bylo. Áno, tento rok. Takže on pozná aj Peťu Kocku, pozná, chodíva, navštevujeme do Čáčova, chodí a tak dál. Takže, áno, on je velice, 38. Mladý, ne? Áno, on je velice dobrý chlapčisko, môžem povedať o ňom tady toto živého vysielania, že teda máme svoje chyby každý jeden, ale za teda vychádzame, komunikujeme spolu, aj do Čáčova dojde, keď má čas, lebo samozrejme má deti a ten čas má trošku taký obmedzený, lebo nemôže stále chodiť každý deň, sa to nedá. Takže on ví o mojom zraku, o mojom zdravotnom stave, ví všetko, takže takto to nejak je. Takže tak. Dobre. No. Takže som rád, že som mohol dojť natáčať sem kamarádovi teda, tomuto mladému pánovi, alebo dá sa povedať... Už končíme? No však ešte chceš vysielať, alebo... No ja ešte mám pre teba taký program pripravený. Áno? No dobre, tak môžem... Dobre, ďakujem. Dobre, ahoj, čau. No Vlado, ale toto mi ešte povedz, že ak by si to prestala v tom hrašnom, že... Alebo, dobre, teraz, keď sa trápiš s tými ženami, čo si hovoril, že ťa nechcú a také veci, tak nejak by si predstavil, že napríklad keby vidíš, alebo že vidíš nejakú peknú babu, tak jak by si s ňou začal, že čo by si povedal nejaké, že... Ako keby som mal frajerku normálnu? Ne, normálne, keby ideš niekde von a ide po ulici nejaká pekná baba, alebo chlapec, to je jedno, keď si do toho božívelník. Áno. Ale že čo by, jak by sa choval, že čo by si mu dal akože, jaké baliace hlášky by si mu dával, alebo tomu dievčaťu, vieš? No čo by som mu dával, prvé poviem jemu. No tak není to len o sexy. To by si mu dal prvé, že hneď? Ne, není to len, poviem pravdu, že není to len o sexy. Není, zdôrazňujem, že to není len o sexy. Ale je to o celkovom vzťahu. Je to o úprimnosti jeden druhému, aby sme si pomáhali, podávali pomocnú ruku. A nemuseli by to vedieť proste moji rodiče, že teda mám buď chalana. No baba keby byla, tak by to mohli vedieť, to je jasné. Počkaj, ale ty si nepochopil moju otázku. No. Že napríklad ideš po ulici a niekto sa ti páči a ty chceš, aby si toho človeka zaujal. Tak mu napríklad povieš, že ahoj, že máš pekné oči. Čo by si ty povedal? Ako ja, čo by som mu No, povedal? že vžij sa do tej situácie, že ak by si toho človeka zbalil. To je ťažká otázka. No, vidíš, to na to musíš byť pripravený. To je ťažká otázka, toto. No, tak bych mu povedal, no tak počúvaj, v prvém rade by som sa pýtal, slušne, si obojživelník alebo nejsi? Nie, Vlado, ale napríklad, kebyže ti nejak stane, že pekne voní, tak mu povie, že pekne voní a že on ti povie, že Ježiš, o tebe som si nevala, o také, vieš, že jak by si na to reagoval? Keby som mu povedal, že pekne voní? Tak ja neviem, len sa videl do tej situácie, že proste, že ideš po ulici, ešte raz si to vysvetlím, ideš po ulici a
a a bavíme sa, že keby vidíš, alebo jak ty rozoznáš, že to je pekný a to nie, alebo to sa ti páči a tak, jak to rozoznáš, keď nevidíš? To už ja mám taký ten zmysel šiestý. To už ja mám ten taký zmysel. No tak ti ten šiestý zmysel napovie, že ty kokot, tak toto je že vážna gáďovka, že chcel by som s ňou chodiť. Tak čo jej povieš, také prvé momenty, že ide po ulici a tvoj šiestý zmysel ti začne fungovať, že čo by si jej povedal? Počúvaj, ty si taká veľmi pekná, Tomu ver. slečná. Nemohli by sme zajít spolu na kávu? Ty kokot, to je dobré, Vlado. Alebo na pivo, lebo už teda... Na pivo? So ženou? Tak aj baby niekedy pijú pivo, no. Niekedy áno. Sú také baby, ktoré si dajú pivo. Ale ja pivo nejak neobľúbujem. Dobre, bych ostal pri tej káve, príklad a poďme na nejaký zákusek, teda pozývam ťa, ak by si mala záujem, alebo ty si miel záujem, alebo ty, alebo ona. Pozývam ťa na zákusek a počúvaj, ty sa mi ľúbíš, máš ozaj pekné oči. A nielen pekné oči, ale vidím, že z teba vyžaruje úprimnosť. Vidím, že v tebe není žiadna špekulácia, možno máš nejaké chyby. Ale to by si nevedel. Co? Keby, že ho poznáš že len tak 2 minúty, vieš, keby ho... No nevedel by som to, určite by som to nevedel. To 100% bych nevedel. To ne, to by ten olíček byl velice ťažko rozlúpnúť. To áno. No. Takže by si ho zabral na koláčik a keby na tom koláčiku je všetko, že pohodne na tej kávičke, tak potom domov do pelechu a sadom na to, čo? No pozor, tam je veľký oný otáznik, že či by išla prvé sa opýtať, rozumieš? Lebo niekedy sú také, ktoré nejdú hneď. Tak by sa mi povedal, nemohli by sme si zajít niekde možno na zábavu, alebo Za muziku? na diskotéku, alebo ja neviem čo už, no. Ale väčšinu na tú zábavu, takú normálnu, živú zábavu. No tak keby povedala, pristúpila na to, tak dobre, nepoznám ťa. Možno by mi povedala, ale ja ťa nepoznám, ja neviem o tebe nič a ty me pozývaš, dajme tomu na diskotéku, na zábavu. No ja bych povedal, nemusí sa báť, ja nejsem toho typu, že bych nejak ublížil jemu alebo tebe, bych neublížil, ja taký nejsem. Nervák sem akože, výbušný sem, to je pravda, ale že bych niekoho vybil, alebo takto, to u mňa není. Nik sa nepobil ni s nikým? No, stálo sa, no. Tak len tá kamera, tak rozumíš, taká nervozita, no, také ako, no, ale že bych niekoho dobil až úplne na smrť, to teda, ne, to... A že si len niekomu pustil takú bombu, že bum? Nikdy? Ne, to ne. No dobre, tak toto, počkaj Vlado, ešte ti teraz ukážem, že teraz ti pustím ty TikToky, čo si ty natáčal. Áno. A povieš mi k tomu niečo, dobre? Že jak si to vtedy cítil, lebo ma to zaujíma. Že čo ti vtedy ide hlavou. Víš, čo myslím? Áno. Počkaj, len aby si to počul. Ty dobre počuješ, alebo ne? No na levé ucho mi vrazila chlípka do levého ucha, to už mám ale mesiac. Tak sa prisun trošku sem ku mne. Ale ako ja ťa čujem, ako to pokoj. Áno, len to teraz pustím, počkaj. Dobre, no. Ode dneška sa nevolám Vladobach, ale volám sa nešťastný nikdoš. Nešťastný nikdoš sa volám, vzdal som sa svojho vlastného ména aj prezviska. Ode dneška sa nevolám Vladobach, ale volám sa nešťastný nikdoš. Nešťastný nikdoš sa volám, vzdal som sa svojho vlastného ména aj prezviska. Ode dneška sa nevolám Vladobach, ale volám sa nešťastný... To mi otáča chrbten, keď dobre nevidím. Víš, kvôli tému. A že veľakrát si taký, že nešťastný, ale počul si to dobre, či si to Áno, počul? Dobre, je to lepšie? Áno. Tak počkaj. Ode dneška sa... No zdvíhaj to! Počkaj, a to do riti. Kde to bolo? Tento týpek veľa teba, neviem či ho ty víš, on je taký plešatý, no nie plešatý, len tak nakrátko odstraný, to je do. To je tiež tvoj kamoš toto? Tento. No zdvíhaj to! Chodu. No. To je Kockov otec. To je Peťuch tata. Fakt? Áno, to je Peťuch tata. Podobajú sa ináč. Áno. No dobre, počkaj, vypočujeme si. Ja si myslím... Vlado, No počúvame. počujete ma? Hej. A ty si odkiaľ? Z Oravy. Orava, to je ďaleko. Tam orú traktore. A koľko máte rokov? Asi takých 17, nie? A to hej, no, to hej. To ste ešte mladé pipky, pekné. No, Prosíme ale.
Skúsené už? No, Tak prídite. A koľko vás je? Koľko vás je? No tak, my sme dve. No však to Dve. je akurát, každému jedno. Jak 3? Ešte pro kamaráda, ne? Ja, vybavíme. No to vybavíme. No, Tá prídite do Čáčova niekedy. a čo najskôr. Ale co najskôr toto... A kedy by ste mali čas? Nič. A zrušila. Cukrovinky. Ale vidíš, Vlado, ty si proste taký, že podľa mňa, že ona bola s teba aj hotová podľa mňa celkom, ne? no, tak nevím, jak bych to vnímal, ale tak niekedy si väčšinu srandu robia po ten telefóne. Víš. Ale dobre si to akože zahral, no ne, zahral, dobre si sa s ňou bavil podľa mňa, že tak, že musela byť prekvapená, že si bol taký, že, No. že taký príjemný si pôsobil, ne? Však áno, miela taký, aj ona miela taký príjemný hlas, miela akože, ale... A to sa mi ľúbi, ak si tu počkaj. Skončili. A však to... Taký si príjemný No pôsobil. zdvíhaj to. Áno. Vlado, No počúvame. počujete ma? Hej, hej. Ja som to nejak ani nevnímal, že som... A ty si odkiaľ? Akože, teraz som byl asi klidný, ne? Orav. Ti takto volajú, že non-stop, keď má zapnutý telefón, že bardo. Áno, ale ja to dokážem aj vypnúť ten tlačítkový telefón. Dotykový nevypnem, keď mi tam volajú, pretože na dotykovém nedávam číslo len tým, ktorých poznám. Víš? Vlado, ale ty si uvedomuješ, že koľko to má napríklad toto video, má 19 000 lajkov na TikToku. 19 000 lajkov a z oného, Videní? áno, To neviem, koľko má videní, toto neviem, počkaj. však to by aj A nevadilo. bere sa takto, že legenda, alebo tak, že už, že proste, že to pociťuješ nejak? Nie, vôbec. Sa ti nezmenil nejak život? Akože bych povedal, nerobím sa legenda, lebo ja som povedal jednu vec, keď aj hudebné zábavné programy dávam a spívam, tak som povedal, že to budem robiť na počes nejakého Dušana Hergota, Senzus. Čiže aby sa to tým ľuďom ľúbilo, aby tí ľudia proste byli spokojní a ja si myslím, že sú spokojní aj do včilku. A ja som s nimi takisto spokojný, dojdú vždycky teda vlastne na tento hudebný zábavný program, dojdú, zabavia sa, aj niečo posílajú na TikToku nejaké tí dárky, ktoré sa menia ako na peníze, to sa mení. To streamuješ? Áno, to keď streamujem, keď vysílam. Takže tam, mám tam aj moderátorov, ktorí posílajú, ktorí dajú niečo, áno, už mi dosť pomohli títo moderátori na TikToku, aj teda na Facebooku, keď som dal, niekto došel, príklad dneska došel dva došli od Trnavy a odfotili sa sem a dali mi teda 10 €. Dneska je. V zástavke zrovna dneska, keď sme mieli natáčať. Ako Takže chodza ľudia, odekát, je to dosť široký pojem, chodza z celého Záhora chodza, aj od Bratislavy chodza, aj od táto z Esenice chodza, aj z Českej republiky už za mnou byli tu, teda v Čáčovie, v Senici. Že len vyslovene za tebou? Čo? Že len za tebou? No, Alebo to mali po ceste? no mieli to po ceste aj, samozrejme, niekedy. Ale niekedy aj väčšinu za mnou, akože za mnou. Jo. No, takže ja som sa tomu sám čudoval, že proč tí ľudia začali tak hurta chodiť, že keď som natáčal, že proč som sa pýtal, co vás na tém zaujíma, že chodíte za mnou a takto, že som sa Čiže to koľkokrát je pýtal. vtipné. No, že ich to zaujíma len kvôli tému, že tam srandy dávam hlášky všelijaké a takto, že ich toto zaujíma. Počkaj, tu máme ešte ďalšie. Tu vystihne, že je napitá nejaká baba, že má Toto si môže... Tu vystihne, že je napitá nejaká baba, že má vypité. Treba ju zebrať, potáhnuť ju preč, keď máš aj auto alebo co, zebrať ju, vyjebať ju dobre, jak sa patrí, ju vyjebať do chrápa, vystrikať sa jej do papule, bar sa jej vystrikať normálne do chrapine. A fest ešte potlačiť do tej huby, až do krka jej to zatlačiť, preč, jak sa patrí. Takže toto ti môžem poradiť. Ne, že budeš na ňu mjaký a že dojde po tebe druhý kokot, ktorý ju zebere a vyjebe a ty budeš kúkať potom jak baran. To tak nerob. To haň tak nerob, to ti môžem poradiť. Tu vystihne, že je napitá. Ne, lebo vtedy ja nevím, ja to poviem ako, že tak rozumím, že samozrejme barán to je prezvisko, áno, ale ako, že si sprostá jak barán, alebo tak rozumíš. Ja si to myslel, že vydrbá. Čo si to povedal, že... Tá nejaká baba, že má vypité. Bar sa jej vystrikať normálne do chrapine.
A fest ešte potlačí do tej huby, až do krka to zatlačí. Fest, jak sa patrí. Tak, Vlado? Áno. Ale tak máme tak nepôsobí tak agresívne, tak to keď dojdeš do hračného, tak takhle si to predstavuješ, že? Nie, tak ne, to by tak nebylo, ako to ja sa normálne chovám aj na privátok, akože normálne, aj s tú babu normálne, keď sa vám pozdravím, ahoj, čau, a hneď ti dám akože peníze, keď idem na privát. Koľko to stojí? No, na hodinu je to 80 €. Ale koľko? Áno, na hodinu je 80. Len tu v Senici. A to sú nejaké pekné baby, alebo? Tak sú, tak Ozaj? však Peťo by tam ináč nechodil, víš, ak to je. Peťo tam chodí? Chodí, Že je bežný klient? Múdrochová, však poznáš Múdrochovú, ne? Nepoznám. No to tady to, jak máš 4. ZD-šku školu. A čo s ňou? Ona tam robí? Áno, Ale tam piči. chodá títo baby, oni sa strídajú Múdrochová tam mladá? a tam chodá aj mladé, aj také 40-ky a tak tam chodá, aj 50-ky tam chodá. A To toto oni sa nerobíš, striedajú, ne? akože, víš, Toto no. nerobíš aj, že do hrdla im dáš kokota tak, ak vyprávaš, ne? Jak? Že to im tak nerobíš. Ne, to vôbec ne, čo blázniš. Zlako. Lebo tu už píšu komenty, Vlado. Teba mala mamka radšej prehltnúť. Je to Kasanova, ženy za ním umírajú, čert. No to niekedy, to píšu tí, ktorí sú na TikToku. A jak sa vlastne vyrovnávaš, keď ťa niekto hejtuje, alebo tak? Jak? Že keď ťa niekto hejtuje, vieš čo je hejt? Že keď ti niekto píše zlé veci, komentáre. No na TikToku som to zakázal moderátorom, aby to nečítali. To zlé. To zlé nečítať. Ale tak sralo ťa to zo začiatku, keď Zralo, začali písať? áno, veľmi mňa to hnevalo, hento, keď tam písali hen také kokociny proste, nezmysle, keď mňa nepoznajú, však vy niekedy ľudia mňa nepoznáte. Nevíte, kto sem, co sem a píšete úplne niekedy, keď ste na TikToku a ste aj tu, píšete niekedy úplne nezmysle, kokociny píšete. Takže nevíte o mne úplne nic, nevíte sa vžiť do situácie, takže keď nevíte, tak radšej nepíšte kokociny a držte jazyk za zubama. Tak by to povedal. Dobre. No. Dneska aj okrem Igora mi nikto negratuloval k mojim 48 narodeninám. Dneska aj okrem Igora mi nikto negratuloval k mojim 48 narodeninám. Nečekám na to, ale smutné to je velice. Nikto si na mňa nespomene. Spomenú si na mňa vtedy len, keď mňa potrebujú. To je pekné. Ja to preložím, lebo to je akože tak, neviem, je to cez počítač na hovno, ale Áno. je si hovoril, že ti nikto nezagratuloval, že k narodeninám. Ani že Igor. A to je ten Igor vlastne. No. On je taký agresívny, ne? Ne, on už umrel. Ale kokot. Áno, on už umrel a ten mladý žije, mladý Igor. Ten Počkaj, tam- ale ja myslím- Tak som od neho išiel, keď... Ten, čo má tú čapicu, čo chodí ten... Áno, ten už umrel. Ozaj, Ten kedy? umrel tento rok v auguste 18. Áno. Aj si bol smutný? Ja, tak, Alebo nemal si ho rád moc, alebo jak to je? ako keď si vypil, byl agresívny. Ešte to pokračuje, ešte to ide? Ne, to potom ti pustím druhé, ale mi toto opíš o tom Igorovi, lebo to som sa chcel od teba. Počkaj, neviem, či tam máme jeho video náhodou. Tu vystine. No tak či sa odfotíme my dva. Takto. Počkaj, Takto. ale budeš ho počuť. No tak či sa odfotíme my dva. Takto. Tuto stojíme ja a Igor. No tak poď sem. A Igor ešte na to má, že ešte si tú ženskú nejakú ten Igor. Nie, ja chcem Beusku, moju biču. Na to sa už vykašli, to už nechaj tak. Nie, ja chcem ju, ona to vy, tá kurva. No tak či sa odfotíme my dva. No, takže on bol taký, že agresívny, Umrel v alebo... auguste, áno. Cirtróza, To čo znamená? pečeň, Aha. alkohol, víš, všetko. na- Toto komentoval aj Rytmus ináč. Že aha. Aha. Že sa akože zasmial. Takže ten Igor bol, alebo jak sa volal, Igor? Igor, áno. On bol taký, že aký si mal vzťah? No, tak akože to je rodina taká vzdálená. Je to rodina, lebo môj otec ako padá do rodiny jeho, akože. A ja už som taká vzdálená, ja už by sa dalo povedať, no tak kamarádi, no. Jo. No. Ináč nebyl špatný, byli s ním, sranda s ním byla na Facebooku, ale tuším trochu som s ním natáčaval aj na TikToku s týmto Igorem. No však a tam je s ním dosť videí. Moc, áno. No. A že on ťa chce niekedy aj zbiť, ne? No, ne, že byť ako taký, on tak kričal tak väčšinu, taký, keď měl vypité, víš, taký on, no.
Aj ten Tóno. Aj s tým som natáčal videá. To je jeho švagr, ten Tóno. Ozaj? Aj ten umrel 2 roky dozadu. A koľko má ten Igor rokov, jak ty? Alebo starší bol trochu? Myslíš tento, co som s ním natáčal? No, ten do pol pása vyzlečený. 67. On 67. To je dosť, ne? No tak do tej 70-ky, no. A bol si aj na pohrebe? Byl sem. Ale nebylo moc ľudí nejak tak, že by bylo nejak. Čáčové? Áno. Počkej, to... Takže nemám Messenger, ohlasujem to do celého sveta, Messenger nemám, takže neposílať žiadne správy na Messenger. Som radostný, že ten Messenger nemám a vôbec by som ho nechcel mieť, lebo to je ďáblové dílo. Messenger to je ďáblovo dílo. Kto ho má, tak ďábol ho zožerie. Tento Messenger je hnusný, protivný, ten neznášam. Nenávidím ho. Kvôli tému, že minulý rok mňa tam prerušovali, tak proto nenávidím Messenger. Neznášam ho. Len Facebook mám. No. Takže dneska nemám dobrú náladu a dneska mňa to nejak nebaví tento večer, mňa nebaví nic. A keď chcete, tak sa za mňa modlite, vás prosím. Modlite sa za mňa, lebo sa nemodlite a vykašlite sa na mňa. Dovidenia, jebem na všetko. Takže... To prečo si bol taký negatívny? Čo sa ti vtedy stalo? Fú, vtedy ani neviem, co sa mi stalo. Je moc tých videí, ktoré si ja nepamätám, co sa stalo, víš. Niečo ma nazúrilo, alebo tak. Ale že ak to môžeš takto, to si prosím len, že toto bolo 2021 napríklad. No, to už tam byl aj Facebook a potom už byl v decembri byl TikTok na Silvestra, zriadený od toho Dominika Matu. No dobré, ale tak to si len, že zapneš video a len sa proste rozprávať, aký si mal deň a tak, alebo to, jak ti to napadá takéto videá, že to sú akože dosť... Aby si to tí ľudia vypočuli tiež, víš, verejne, aby to bylo vypočuté. Že čo ty vlastne cítiš, áno? Aby tí ľudia niekedy to se mnou cítili, víš. Fakt? Áno, niekedy to se mnou akože... A ti niekedy, že píšu, Niekedy aj zlé komentáre, niekedy... Vlado, nerob si z toho nič. Ale práve, že veľa ľudí ťa má rado, Vlado. Áno, však ako ja ich tiež ako mám, ale víš, ja som to tam proto dal, aby som sa s niekým povyprával, aby som si vybil, nie že vybil jed, ale proste vyvyprával sa tým ľudom, lebo ja som sa nevedel komu vyvyprávať, víš, lebo Peťo robil toto hento a ja aspoň ten Facebook, tak som sa vyvyprával do toho Facebooku alebo do TikToku. Aj som si poplakal, koľko, aj plač tam je. Neviem, či zachytil sa aj plač. Ne, počkej si to. No tak čus. Jak moje záhorí. Záhorácký, ty môj kraj, milován. Aj toto je taký celkom vydlbaný preklad. Aj toto je taký celkom vydlbaný preklad tých špinavých hnusí. Vyjeban. Aj toto je taký celkom vydlbaný preklad tých špinavých hnusí. Vyjeban. Bohatá muž. To telefón si rozjebal. To si pamätáš? Áno, To kvôli čomu? to porad horalo, ne? No. Vtedy. V tej garáži to bylo, ne? No to si mal nervy. To bylo tento rok, to bylo. To bolo Lebo sa mi to 2022. zase 2022, No. ale aj tento rok som dával telefón. Nevím to. Áno, aj ten porad horalo to, však je to tiež na videu, by to malo byť. Aj Počkej ten si to. v garáži u mňa byl. Toto je... Prosím vás pekne, prihovorte sa k nemu, aby som si našiel kurvu, ženu fajnovú, Počkaj, a abych toto- měl barák, abych měl moc peněz, miliónů. Toto má... Prosím vás pekne. Typni si, koľko to má lajkov. Nevím, Typni si. čo ja vím, 30 000. 76. Koľko? 76 000 lajkov. Ježišmária. Uvedomuje si to, čo to je za číslo, Vlado? Tak to je dosť veľké číslo. No a poďme si to vypočuť. Pekne, prihovorte sa k nemu, aby som si našiel kurvu, ženu fajnovú, abych měl barák, abych měl moc peněz, miliónů, abych byl najbohatší, aby mi to každý závidel, aby som sa měl najlepší na celém světě. Aby som mohol podporovať aj svojho kamaráda, jedného alebo druhého, ktorého mám rád, aby sme mohli chodiť do erotických salónov a jebávať sa a normálne porno natáčať a tak dál a dál. To je ono, to sa mi tak ľúbi. Prosím vás, To, Vlado, Nie, že niečo z toho sa ti splnilo? nie.
Jaký je tvoj sen v živote, že čo by si ešte chcel zažiť? Neviem, či som ťa to pýtal, ale proste, že povedz mi, že v globále, že aký je tvoj sen, že čo by si chcel ešte proste zažiť? Okrem toho zraku, samozrejme. Okrem toho zraku. No, co by som chcel zažiť? No, v čilu nenatáčaš nič, že? Ja? V čilu si akože sa netočí nič. Točí. Ešte ide niečo? No, ešte to šlápe, no. Áno, ešte to ide. No, okrem toho zraku by som chcel mieť niekoho pri sebe v prvom rade. A to, jak bych to povedal, no. Že by som nechcel byť sám až do konca života. Ozaj? Že bych nechcel byť sám, že bych proste, kebych naozaj ešte raz sa tomu vrátim, jel buď jeho, alebo ju, velice by som ho miel rád a kúpil by som mu, co by, no tak, až tak nemám toľko peniaz, ale ako, proste podávali by sme si, miel by som ho velice ju, alebo jeho rád. Velice. Nedopustil by som, aby mu niekto ublížil, musel by najprv mne ublížiť. Prvé mne a potom jemu. Víš? Jo. Ale skôr by som chcel, povím pravdu, tak to povím. Keď je to aj on alebo ona, nechcel by som, no ona keby to byla aj Čajenku, buď by to byla, ako naša cigánka, alebo bílá. Ale skôr by som chcel, víš, bílu alebo bílého. Víš. Sú aj kokoci niektoré bíli, aj cigáni sú kokoci, sa dá povedať, aj cigánky sú piče, ale proste chcel by som mieť niekoho pri sebe, s kým by som si rozumiel, s kým by som chodil natáčať videá, dekady, s kým by som proste spolupracoval a že by sme spolu aj na obed zašli a proste všetko, co k tomu do života patrí. Čo je tvoje obľúbené jedlo? Moje obľúbené jedlo je guláš, knedla, alebo dusené zelé, knedla a oné boček pečený, alebo kačena. No. A mal si už aj McDonald's cenici? Čo otvorili? Či to nedávaš vôbec? To aj Peťo ten vypreduje, to je tam o ničem. Myslíš? Nechutia ti burgery? Ne. To už lepšie je ten kebab, tady v Senici. Šuky? Áno, co je tady na križovatke. To ti chutí? No. Jaký je? Dáva si šplácka alebo žemli? Ja bych povedal v tej žemli, tuším. Tuším by som si aj dneska aj dal kurník šopa. Fakt, môžete, dobre, keď chceš. A však peníze mám, ja o to pokoj, to by som si ho zebral. Dal by som si ho veru ten kebab. A mám rádo toto zelé. Ne moc ako, ale tak víš, no. A k tomu keď, lebo keď som išiel ze štadiona z Peťu a miel peníze, tak, alebo ja som miel, tak sme kúpili kebab a kofolu sme si kúpili. A to to je dobre, sme si dali u neho. Vždycky sme si to dali. Tak, je takto. Dobrý je ten kebab, ale ako ja som bol teraz preč. Aj hentá cigánska, to je hentam pri Kampflanze. Univa? Aj tá je dobrá, tá cigánska tiež, aj to niekedy kupujeme, tú cigánsku. Čiže a ty potom s Peťom tráviš dosť času, ne? No, tú cigánsku, ale nie tú veľkú cigánsku, tú malú takú. Lebo ona je to väčší maso, co v tom je, víš to. No to ja neviem, ja som tam nebol nikdy. Ale proste bol, ale teraz som tam nebol už dlhšie, tak neviem, oni to furt menia. Áno. Tam dávajú nejaké novinky non-stop. Áno. No, a ešte co by som chcel, ešte to poviem. No povedz. No tak. Ale na nejakú Ne, kľudne hovor. Teraz som to zrušil. Ja bych povedal toto. Mám aj teda živnosť vybavenú Ale hovno. od 26.11. Fakt? Mám aj ičo, chcel by som teda, mám to tam dané tak, že hudobnú produkciu, natáčania, takéto mám dané, víš ja. No a som oslobodený od zdravotnej, teda jak sa povedá, rok, aj od sociálky, nevím jak to je, a dane nemusím priznať, keď zarobím do 2900 eur. Ozaj? Dane, keď ideš priznávať, tak keď máš, dajme tomu 2900 eur, tak nemusíš priznať daň, tak mi to tam povedali. Počkaj, ale ty keď budeš zarábať, ja neviem, do 2000, tak ty tak nemusíš priznať. Ale musíš platiť zdravotku aj sociálku? Áno. Fakt? Áno. Ale až po roku. To je včil oslobodený som, proto som to dal. A to som si dal kvôli tému, že teda by som chcel mať aj telefón, ten, dá sa povedať, prenosný, co je, co máš jak linkový, prenosný. A že teda ako za minútu, dajme tomu, ja dávam aj hudebné zábavné programy a že príklad by mi volali a zahral by som tému a jemu by to strhlo, dajme tomu, by byla minúta, dajme tomu 50 centů. Minúta. Áno? Tak je Český rozhlas Brno, že tam volajú
a za minútu to stáhne, dajme tomu, čo ja vím, 50 centov, alebo koľko. Víš? Jo. Neviem, jak sa tomu povie, Ne, ja viem, čo myslíš, no akože viem, ako to funguje, ale tak... Vieš, to myslím. No, viem, asi viem. Takéto niečo by som chcel robiť. Fakt? Áno. Že ti budú ľudia volávať? Áno, Tak že ale- by bola spoplatnená tá linka ako. Ale si vedomý, že by si tam veľa ľudí seba robilo srandu, podľa mňa a tak, ne? Jak? Že by si veľa ľudí seba potom robilo srandu, že by ti No volávali keby to a bylo trepali už, kokoty. takto ti poviem, keby to bylo spoplatnené, tak už by mi to bylo jedno. Víš, že mi zavolá, no tak volaj aj 10 minút, no tak si provolaj, no tak co mňa to zajíma. A takto, keď mi volajú na túto 814, tak si tam robia piču, rozumíš? No. Takže by som to chcel mať poplatnené pro týchto fanúšikov, možno niekedy by volali normálne a niekedy ne, víš. Ale proste by to bylo spoplatnené. A ako máš takto, že najhoršiu skúsenosť s niekým, že to ti takto volával, alebo tak? No, skúsenosť, bych povedal, pardon, Pohode. Tak budeme za chvíľku končiť. ne, však akože ja nechodím spávať skoro, ale tak, no, jak bych to povedal, Čak kľudne, premyslím. skúsenosti mám také väčšinu s týma soplákama, tínežerama, kedy si robia srandu. To keď tam volajú, tak to ich zruším. Fakt? Pošlem do piče a hotovo. Normálne, poviem Čo pár ti do také piče. hovoria? No, že proste chcú niečo na reklamu spraviť a tak, alebo že pizza je pred mojím dome, alebo proste takéto kokociny, ako víš, no. Bežné pičoviny. To sú No. kokoti. Alebo že bicykel mi prodal, alebo že som im prodal zlý bicykel, alebo že som mi televízor Daj si nedal, že som im bloček povedal, ma ja som poď na čo si to rekl.Káži cukrík, ale. No, takže sú takí, víš, no, sú, nachádzajú sa takí. Chápem, no. Ešte to ma zaujíma, toto video. A potom už budeme končiť. Na toto, co robíte s ľuďma, kerú piču pojebanú, skurvenú. To tady môže človek naozaj sa dolámať. Jak to nebudete zajtra posýpať, jak bude mrznúť a bude to oného šmiklavé. My normálne pôjdeme a porozbijame vám tie auta, tam tí vaše auta, tí posypací vám porozbijame, polámeme vám ich. Vaši materiám do piče tam, kde ste. Vy satani, vy čerci vyjebaní, skurvení. A FK Senica neplacíte ľuďom nič, bodaj vás tam chcel šlak trefita hrom do vás uderiť. To si bol pekne vytočený, čo? No na ten sneh to bylo. Lebo to bylo z napadaného snehu, nikto to neposýpal. Nikto nezajížďal na bahenca nič. A jak som to tam dal, na druhý deň tam porad jeli. Ale kokot. Porad to jeli posýpať. Neviem. Áno, porad to išli posýpať. To si ešte Tak raz však to musím. bylo šmiklavé, však tam sa mohol nemenia dolámať, ale aj druhý ľudia. Počkej ešte raz. Na toto, co robíte s ľuďma, kerú piču pojebanú, skurvenú. To tady môže človek naozaj sa dolámať. Jak to nebudete zajtra posýpať, jak bude mrznúť a bude to oného šmiklavé. My normálne pôjdeme a porozbijame vám tie auta, tam tí vaše auta, tí posypací vám porozbijame, polámeme vám ich. Vaši materiám do piče tam, kde ste. Vy satani, vy čerci vyjebaní, skurvení. A FK Senica neplacíte ľuďom nič, bodaj vás tam chcel šlak trefita hrom do vás uderiť. Na toto, co robíte s ľuďma, kerú piču pojebanú, skurvení. A potom to už teda posypali, áno? Áno, potom na druhý deň to šli sypať. Neskutočné. Počkej, ešte tu máme nejaké video. Dám posledné nejaké. A potom ti dám priestor. Kde to sem? Nebojte sa, ste v nemocnici. Ja som si už zapamätal. Aha. Kde to sem? Nebojte sa, ste v nemocnici. Ja som si už zapamätal. Aha. To má lajkov? Typni si. Nevím, tak 50 000. 50 000 lajk. Dobre, Vlado, toto ja si zvolené všetko, aj si to páčilo, pohode, si spokojný? Dobre to bylo, však teda akože... Ja si dám priestor, pustím ti nejakú pesničku. Počkaj, ako by si, dáme takú, že... Ako ty to dáš aj do vysielania? No, Tak daj to aj do vysielania, ne? No ja ti poviem jakú piesničku, lebo ja... ako nechceš zaspievať? Môžem povedať? No, môžeš. A máš tu aj mikrofón, alebo nemáš? Tu je pred tebou. A to není čuť ani hlasne, akože, alebo je? Ne, to je, toto rozprávaš a potom to bude počuť tam, oni to budú počuť, vieš. Aha. No, takže na závier by som dal ide vysielanie ešte? Ešte to šlape, no. Takže by som dal na závier piesničku. A potom ešte na závier by povedal takto.
Môžeš to dať aj na YouTube, to daj. Dobre. Daj to aj dovolujem ti, podpíšem ti aj papier, že to môžeš dať na YouTube. Dobre. Môžem to dať normálne na YouTube. Dobre. Aby smiel aj ty zhlednúci, aj teda ja. Dobre. Takže, piesničku by sme dali... Že budeš aj spievať? Áno, keď som išiel z Koválova z hodu. Dobre, toto je taká pesnička? Áno, Michal Hýl, rytmik. Ale ja to dám tak potišie, lebo oni keď to dám nahlasy, nebudú počuť teba, vieš, takže to musíme nejak tak spraviť, aby si to... Prekvapilo ma, že nechty starších ľudí rastú dlhšie a hrubšie, čo sťažuje ich strihanie, ale sú aj náchylnejšie na poranenie. Počuješ to? Nie, to není ono, to není. Michal Hýl. Keď sem išiel z Kovalova z horu, spíval som si tú piesničku moju, aby sem sa ne... Rytmik. Áno, toto je. A počuješ to? Áno, to je moja myšlienka. Počkej, ale ja... Počkaj. Či to je počuť? Dobre, bolo to počuť. Počkaj, ja ti ešte pustím takú zvučku a povieš, čo chceš. Môžeš povedať, že čo by si odkázal ľuďom, čo by si odkázal hejterom, budeš mať takú minútku, aké by pre seba, dobre? Môže byť, no. Už ide? Počkaj, ja ti pustím k tomu pesničku. Musím ale vybrať akú. Ty do toho dávaš aj piesničku? To bude taká len zvučka. Počkaj, musím nájsť nejakú hodnú, vieš. Ešte im ohlasím aj počasí. Dobre, môžeš. Môžeš aj teraz, kľudne. Môžem? Takže, milí televízni diváci, pozdravujem vás TV Čáčov, Záhradský šláger. Zároveň sa s vami aj lúčime s počasím na záver. Počasí máme teraz ustálené túto nedelu. Máme asi nejakých 6-7 stupňov teplotu. A zajtra pondelok by sme mali mať na celom území Slovenska upršané počasie. Dalo by sa povedať asi nejakých 7-8 stupňov teplota. Vietor bude taký mierny, fúkať, mierny vietor. Není to samozrejme na nejaké také oblečenie, ktoré sme nosili cez leto už, takže treba sa oblekať cez leto, teda cez zimu už trošku lepší, obuv, aj teda dá sa povedať bunty teplejšie nosiť a tak ďalej. A po celý týden by sme mali mať samozrejme aj upršané, aj sneženie by tam mohli byť a mohli by sa
potom dá sa povedať v útorok alebo ve stredu už tvorí aj snehové jazyky. Takže šoféri, dávajte si pozor na cestách, vy, ktorí jazdíte hlavne týma kamionama a tak dál. Takže zvýšte opatrnosť na cestách, aj vy, ktorí jezdíte osobnými autami alebo na bicykloch, alebo ste aj chodci, to je jedno. Takže dávajte pozor na takéto počasia. Už aj prízemné mrazíky nám prichádzajú, takže máme sa na co tešiť, ale verím, že Vánoce si myslím, že budú asi na blate, pretože to každým rokem tak býva. Takže počasí by mohlo byť celkovo teoreticky dobré, aj teda na štedrý deň 24. No, tento celý december by mohlo byť, dá sa povedať teoreticky, taký striedavo oblačný. Koniec počasia oznámilo TV Čáčov, Záhradský šláger. Ja král, úplne sa mi to, že moc ľúbil. A Vlado, teraz ti dám minútku, keď sa chceš niekomu poďakovať, alebo kto ti pomohol, tak kľudne sa poďakuj, keď chceš niekomu niečo odkázať. Počkaj, len sa trošku na to cem, lebo ja poviem preč. Áno. No ja budem akože tu pri tebe. Počkaj, len sa trošku dvihni. Áno. No, počkaj. Ať takto posuniem stoličku, dobre, sadni si teraz. Môžem? Jo. No. Počkaj. Hej, to sa mi sami od seba pustilo. Ten tlačítko, víš. No, takže kebyže úplne povedz, čo chceš, minútku, Už veky keď sa vekov niekomu poďakovať, kúpim tu šťastie. Vždy 20 dekov. Takže ľudia, Počkaj. ľudia, ďakujem vám veľmi pekne. Moc pekne vám ďakujem. A túto cestu hľadám aj sponzora na tieto okuliare. Hľadám špeciálne okuliare, ktoré stoja okolo 3,5–4 tisíc eur. Nechcem využívať tituláciu od nikoho. A proste hľadám sponzorov a mám aj živnosť a chcem proste robiť, podnikať do budúceho roku, keď sa podarí. A chcem spolupracovať s niekým, hľadám aj spieváka nejakého, alebo spievačku, ktorý by se mnou spíval v mojej kapele Čáčovský profil. Takže odkazujem vám, mám vás rád, myslím na vás a dúfam, že sa budeme stretávať aj budúci rok a chcem sa vám poďakovať aj za vaše príspevky počas celého roku, ktoré ste mi prispievali aj na IBAN, na TikToku, na krátkém videu a že ste za mnou aj chodili a že ste aj prispeli, aj kedy ste neprispeli, aj vám ďakujem, že ste sa prišli odfotiť po celý tento rok, že ste chodili, tak vám pekne ďakujem a verím, že budeme spolupracovať aj teda budúci rok 2026, keď sa dožijem 50 a tak ďalej. A chcel by som vás aj na tú 50 pozvať 23. januára 2026, budem mať 50, keď sa dožijem, tak by som vás chcel všetkých fanúšikov pozvať, aj keď neprispiejete alebo prispiejete, to je jedno. A všetkých teda pozdravujem aj deti, aj teda dá sa povedať takých 14-15 ročných, aj starších a podobne. Takže srdečná vďaka vám a moc vám pekne ďakujem. Áno, mohol si opiť.